Možno poznáte taký typ mužov alebo žien, ktorí zvyknú mať partnerský vzťah s niekým z cudziny. Ukážem vám 5 takých znakov v horoskope, ktoré na to ukazujú. Prvý takýto prípad je, ak je vládca 7. domu v 9. dome. 7. dom symbolizuje partnerstvo a teda aj partnera a 9. dom symbolizuje cudzinu. Ako príklad je tu horoskop amerického herca Matta Damona, ktorý má manželku z Argentíny a tu je vidieť, že 7. dom je lev, v levi vládne slnko a slnko je v 9. dome. Po druhé je to naopak, ak je vládca 9. domu v 7. dome, to znamená, že vládca domu cudziny je v dome partnerských vzťahov. Tak je to v horoskope amerického speváka, herca a producenta Harryho Belafonteho, ktorého žena sa narodila v Dánsku. Takže tuto máme 9. dom, kde je vodnár, vo vodnárovi vládne Saturn a Saturn sa nachádza v 7. dome. Po tretie je to Venuša v 9. dome a to platí aj pre muža aj pre ženu. Venuša symbolizuje lásku a 9. dom je cudzina, čiže to symbolizuje niečo ako láska v cudzine, alebo láska na cestách, alebo láska k cudzincom. A v jeho horoskope vidíme, že Venuša sa nachádza v 9. dome. Po štvrté, ak je mesiac v horoskope muža alebo slnko v horoskope ženy v 9. dome, tak môže byť partnerka alebo partner z cudziny. Francúzsky operný spevák Roberto Alagna mal najprv manželku z Rumunska a súčasná manželka je z Polska. A tu vidíme v jeho horoskope, že mesiac sa nachádza v 9. dome. Mesiac symbolizuje manželku a 9. dom cudzinu. Známa americká herečka Uma Thurman mala za manžela britského herca Garyho Oldmana. V jeho horoskope sa nachádza slnko v 9. dome. Slnko symbolizuje muža alebo manžela, 9. dom cudzinu. Po piate je tu niečo, čo možno vždy nebude fungovať ako partner alebo partnerka z cudziny, ale to je prípad, keď je vládca 7. domu v exile. Niečo také vidíme v horoskope amerického prezidenta Donalda Trumpa, ktorý mal manželku z Čiech a teraz má manželku zo Slovinska. A tu vidíme, že vládca 7. domu je Saturn a tento Saturn je v Rakovi a rák je pre Saturn znamenie exilu. Ak nastane viacero vecí, ktoré som spomenul naraz, tak tá šanca, že ten človek bude mať partnera alebo partnerku z cudziny je oveľa väčšia. Napríklad to môže byť nejaká žena, ktorá má slnko v 9. dome a aj Venušu v 9. dome. Ako ste si pravdepodobne všimli, skoro vo všetkých prípadoch hral dôležitú úlohu 9. dom, čo je dom cudziny. Tento 9. dom má aj iný význam, napríklad je to aj dom štúdia, alebo dom cestovania, alebo dom filozofie. To znamená, že nie vo všetkých prípadoch sa to naplní tak, že to bude partner z cudziny, ale môže to byť aj, že partnerstvo spojené s nejakým štúdiom alebo s nejakou filozofiou, s nejakou vierou a podobne. Do komentárov pod videom môžete napísať, že či poznáte niekoho, kto má partnera alebo partnerku z cudziny a či naozaj má niečo z toho, čo som spomenul. Ak ste tu noví, tak sa nezabudnite prihlásiť na odber videí, pretože každý týždeň dávam nové videá.